Ahojte, vítajte pri dnešnej 10 minútovke, ktorej téma je, keď sme pripútaní k minulosti, nevieme vidieť na sebe ani na iných zmeny v prítomnosti. Tak, táto 10 minútovka vyslovene vychádza z praktického života, tak nakoniec ako všetky, ale dejú sa nám v živote veci, zažívame medziľudské vzťahy, máme blízke vzťahy, máme také menej blízke vzťahy, ale každopádne stále dostávame v tých vzťahoch nejakú spätnú väzbu, nejaké zrkadlenie od tých ľudí na nás samých a takisto my dávame nejakú spätnú väzbu druhým ľuďom a takisto im niečo zrkadlíme. Špeciálne sa ideme zameriať na veci, ktoré ako keby v tých vzťahoch nefungujú. Dajme tomu, že mám s niekým vzťah, či už s dcérou, s rodičmi, s blízkymi priateľmi a niečo im na mne vadí, niečo im na mne prekáža, alebo nejaká moja forma správania im nejakým spôsobom ubližuje. My z toho hlbšieho hľadiska vieme, že ako keby nevieme si vzájomne ublížiť, že my keď vieme spracovať alebo vieme pochopiť to, čo nám ten človek svojim správaním zrkadlí a zmeníme to na sebe, tak je to vlastne pre nás taký rast. Je to dôvod na to, aby sme rástli, aby sme sa my zmenili, aby sme my na sebe pracovali. Ale každopádne tá prvotná reakcia nášho správania alebo správania niekoho iného, ktoré pôsobí na nás, môže byť napríklad bolestivá, môžeme to pomenovať, že ublížilo mi to, cítila som sa sklamaná, cítila som sa nahnevaná a tak ďalej a tak ďalej. Takže je dobre, keď si vo vzťahoch tieto veci povieme. Je fajn, keď sa to naučíme hovoriť tak, že rozprávame o svojich pocitoch. Keď si toto a toto urobil, ja som sa cítila nahnevaná, cítila som sa sklamaná, smutná, nepotrebná, akokoľvek. Niekto nám odkomunikuje, že mu na našom správaní niečo vadí, že mu nejakou formou naše správanie ubližuje a my máme možnosť prejsť takou sebaanalýzou a povedať si, že dobre, toto je už druhý človek, ktorý mi to povedal. Naozaj sa správam tak, že nedám ľuďom dostatočný priestor. Naozaj sa správam tak, že som lenivá, nezodpovedná a musí mi dať niekto zoznam úloh, aby som ja vôbec bola schopná tieto úlohy naplniť a tak ďalej a tak ďalej. Keď ja si to pomenujem, je potrebné, aby som to prijala, dookola opakujeme tie isté veci, ale sú to naozaj veľmi jednoduché metódy, ako vieme zmeniť svoje správanie a tým pádom nám iní ľudia nebudú zrkadliť to, čo nám zrkadlia. Takže si to príjmem, to, s čím som není spokojná. Ak som spôsobila niekomu nejakú bolesť, môžem si to odpustiť a potom sa rozhodnem pre zmenu. Takže ja sa rozhodnem, že idem zmeniť v sebe to, napríklad, že som nezodpovedná a som lenivá a druhým ľuďom to spôsobuje problémy, lebo musia namiesto mňa robiť veci a už ich to prestáva baviť a nechcú so mnou spolupracovať, nechcú byť so mnou v kolektíve, nechcú sa so mnou kamarátiť, lebo už ich to nebaví robiť mi poskoka a robiť mi sluhu. Keďže mne na tých ľuďoch záleží, ja sa rozhodnem pre zmenu. Rozhodnem sa, že ja toto idem zmeniť, vytvorím si akčné kroky a deň po dni, centimeter po centimetri toto mením. Áno, pracujem na sebe, mením to. O pol roka alebo o 3/4 roka, každý máme tú dobu zmeny nejakú inú. Ja viem, že na sebe pracujem, že tieto veci mením a stretnem človeka, s ktorým prídem do konfliktu napríklad z blízkeho okolia a on mi znovu pomenuje tento problém. Vieš, ale ty si taká lenivá, ty si taká nezodpovedná. Teba treba viesť za ručičku ako malé dieťa. A ja tomu človeku poviem, že áno, a kedy naposledy sa toto stalo? Lebo ja som sa zmenila. Čo sa tam deje? Ten človek bol v minulosti zranený s mojim správaním, alebo respektíve vždycky sú to dve strany. On si nevedel určiť hranice, takže on milé rád, alebo si myslel, že milé rád namiesto mňa vykonáva veci, len ten pohár sa nabaloval, on mi stále nevedel povedať nie, nehal v sebe narastať hnev na moju osobu, nevedel to včas odkomunikovať a tým pádom on sa na mňa hnevá. On mi to pomenoval, ja som sa rozhodla pre zmenu, ale on ostáva v minulosti. Jeho stále vedie ten hnev, tá skúsenosť bolestivá so mnou, že sa na mňa nemohol spoľahnúť, že musel namiesto mňa robiť veci. Je v minulosti, lebo ja už som sa zmenila. Ja už to tak nerobím. Ja som zodpovedná. Ja viem si zastať tie úlohy, ktoré si zastať mám. Rozumieme? Takže toto sa nám deje ale z obidvoch strán, že my takisto nie sme vnímaví voči zmenám, ktoré my sami urobíme. Robím osobné konzultácie, pracujem s klientami a veľakrát
z toho, čo mi oni rozprávajú na začiatku, z toho, ako pomenujeme problém a urobíme tie akčné kroky, ja už o mesiac častokrát na nich vidím veľké zmeny, ale oni tú zmenu ešte stále nevidia. Ja ju vidím, lebo vidím, čo všetko urobili a viem to oceniť, že počúvaj, ale pred mesiacom si bol tu, pred mesiacom si sa nevedel nadýchnuť, pred mesiacom si len plakal, keď si o tom probléme hovoril, absolútne si to nevedel prijať túto situáciu, teraz rozprávaš pokojne, dých máš pokojný, to, že sa ty ešte necítiš šťastne, to, že ti ten človek v živote ešte chýba, je úplne normálne, samozrejme, ale tam prišlo k obrovskej zmene, k obrovskej pocitovej zmene. A toto je to, že my ani nevnímame tie zmeny na sebe a potom samozrejme, že nedokážeme to vnímať ani na inom človeku. A sme zase pri tom istom, čo stále, že je veľmi dôležité byť prítomný a byť vedomý. Ja si musím uvedomovať, ako sa cítim, ako sa mením, pretože každé ráno, keď sa zobudím, ja som iný človek. Ja som včera prešla nejakými skúsenosťami, nejakými zážitkami a každý z nás, a nás to ovplyvňuje, či si to uvedomujeme alebo neuvedomujeme, každé ráno my sa zobudíme ako nový človek a každé ráno my máme šancu na nový život. Či už sa nachádzame v situácii, ktorá sa nám páči alebo ktorá sa nám nepáči, my môžeme veci stále zlepšovať. My sa stále môžeme mať lepšie a lepšie, ale je potrebné, aby sme boli vedomí a aby sme vnímali zmeny, ktorými prechádzame na sebe a takisto na iných. Toto je cesta, ako zlepšiť tie medziľudské vzťahy, ako sa zameriavať na tie drobné veci. My nečakajme obrovské kvantové skoky. Väčšinou je to o postupných krokoch. To je presne to, jak zavedieme si nejaký rituál. Hej, chcem byť pokojná, dobre naladená, chcem mať jasnú myseľ a preto každý deň robím nejaké veci. Ja neviem, meditujem, chodím na lúku, robím si dýchové cvičenie 10-15 minút denne. V tom bežnom dni, v tom bežnom týždni, mesiaci, ja sama nemám ani pocit, že by sa niečo tak radikálne, rapidne menilo, ale keď skutočne začnem byť vnímavá, tak ja začnem vnímať, že som oveľa pokojnejšia, že oveľa pokojnejšie vo vnútri, v mojom vnútornom svete reagujem na niektoré veci a tak ďalej a tak ďalej. A za mesiac, 2, 3 tá zmena bude viditeľná aj navonok. Toto sa deje však aj s negatívnymi programami, ktoré v nás stále pôsobia a my si ich neuvedomujeme, že my začneme robiť niečo, čo treba zrobil náš otec alebo naša mamina, nám sa to nepáčilo a postupne pridávam. Stane sa to raz za týždeň, že na niekoho zorecknem, potom sa to stane už 2-krát za týždeň, potom 3-krát, potom zistím, že vreštím už úplne na všetkých alebo že som totálne negatívna, ale tým, že sa to deje po milimetroch, ale k tej zmene dochádza, ja si vlastne ani neuvedomím, ako veľmi som sa za pol roka zmenila. A toto je to dôležité, toto vnímať, tieto zmeny vnímať, nebyť v tej minulosti, ale klásť si každý deň otázky, ako sa cítim. Je to skutočne pravda, že ten človek, ktorý oproti mne stojí, sa správa takisto ku mne, jak sa správal pred pol rokom? Je to skutočne pravda, že on sa vôbec nezmenil, že on ku mne nezmenil správanie? A toto je fajn, keď si to uvedomíme a je to úplne super, keď to tomu človeku povieme, aj vtedy, keď on to nevyžaduje, keď mu povieme, že vieš čo, ale ja na tebe vidím obrovskú zmenu. Ja vidím, ako si ty na sebe zapracoval, lebo tebe už netreba dávať žiadne zoznamy, teba netreba kontrolovať, ty nie si lenivý, ty si zodpovedný človek. Ja som si všimla, že ty už chodíš na čas. Ja som si všimla, že sa častejšie usmievaš, že sa veľa smeješ, že už nerozprávaš toľko o tých negatívnych veciach. A toto je to, čo buduje tie krásne medziľudské vzťahy, to vnímanie a tá pozornosť seba samých a ľudí, ktorých máme okolo seba. Takže neostávajme v tej minulosti, buďme prítomní a v prítomnosti sa pýtajme, ako sa ja cítim so sebou, ako sa ja cítim pri tomto človeku. Nedošlo tam náhodou k nejakej zmene? No, tak vám prajem krásny deň, slnečný. Majte sa krásne.